Okej. Okay. Tylko leży budy, cicho, ja dopiszę. Haraj. Kto to co nie do picia? Pardon. Czy jaki blaz mam w hubę? Odkal mam blaz w hubę. Asi z rozkroku. No. Ale tam są tak jak chore. Nie mam tak. Być odkal. Blaz w hubę. Nie. Kejbel ma zasekol nad zemą, nie możemy znów. Traja sem idu. To jest smola. On już ma gano. Widzimy go. Jeszcze wszyscy. Wszyscy jedną si dał, nie? Czekaj. Tak po to można. Ale tak widzę. A faktywo. Dobra. Pomożmy, pomożmy. Jeden dole. On mi dal hlavu, keď na mňa nevidel, kámo. Oh, pekne. Piči, škoda. Toto nenávidí. Ide sem, Janka. Nemala som nabité. Proste skriem sa mu, nevidím a hlava. OK. Fuck. Či. Ešte to je zalagované takto do piči na tejto novej mape. No, no, na tej servery to bolo tiež na tých malých, ale tak myslel som, že to opravia. To je asi súčasť. Aha. Koť. Vidím, že sú tu nejaké popisy. No však, aby si lepšie hrala. Ale nech im neradia. Poviem, to tak dopadá, že nás dajú. No, sú moc silní. Veď oni sú v zemi, pozri sa. Ne, však aj tento. Ej, to sú tie mafiánske praktiky. Ona vyzerá ako ja. A kde mám jablko? Si ho vyber. Už som si ho vybrala. Nepozeraj sa mne tu. Dobre, teraz vy. Καταλαβαίνεις γιατί πουτάνες δυο μιλάμε, μαλάκα. Να πάω στο μάμα, ας πάει. Μόζε, μπίτσι. Ναι, ρε. Πες το. Όνιμα. Počkaj, to už sme tu. We are here. No nikto tu nejde, že? Neviem. Jeden je hore, neviem či ide sem.
tak ja už mám všetko hneď. What? Kokod, jak to seká, čo tiebe? Čo? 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 Čo steká? Seká do piči. Šteká? Hej. Dobre, dobre. Prilbu, Gaben, prilbu. Pozor, všetko. Není tu prilba? Nie. Piči. Tak mi daj tvoju. A ja mám pištolku. Janka nemá ani pištolku, ona ti dá helmu. Ďakujem, Janka. Pohem tých, nie? Čo išli dole. Hm? Do kvery. Let's go. Oni nič nebudú mať. Sľubuješ? Jo. A ak klamem, tak nech zomrem. Počkaj. Stoj, nech ťa lepšie trafím. ...145 v tej budove, jeden minimálne. To je to veľké, najbližšie? Hej. To piči. Fúfam, že mi nedá hlavu. Prečo by to robil? Neviem. Na ľavo. Za tebou! Haj, zaledan. A čo je to kvabaza? To je na mesto Skaru, no. Dobre, a ďalší? Ďalších nevieme. Ale QBZ-ko si zoberiem, veru. Tam bolo ešte jedno. Helmu hľadaj. Tu je pri mne. Rýchlo. Dole. Rýchlo. Motherfucker, nie to sa vedca. Nič tu už není. Nič nemal. Bolo tam všetko. Ďal som. Piči, ja nemám vestu, what the hell? Fuck. Ináč ani ja. Tu už je to otvorené. Či tu nie sú dvere? Aha, sú. Nebolo ich vidno. Vidí takéto vietnamské chatrče a myslí si, že všetci sú takí chudobní, že ani na dvere nemajú. Janka, ty si rasistka. Nie z toho. Čo vidíš? Nič. A drop som videl aj ja, nemusíš to skrývať. Ale ďaleko bol. To je ďaleko. Co je piči toto? Ja som tu bola prvá, to je môj dom. Prečo nemáš ani no, sranda. Sklo na oknách? Keď v zóne sme, hej. Tu
tu dole aj niečo býva akože? Mhm, na tých šutroch. Kockách. Keď hovoríš. Ej, zdravíme východ do telky. Sledujú nás východňári. Prvýkrát, prvýkrát, lebo konečne majú televízor. Aj pripojenie. Prečo prvýkrát? Nerozumiem tomu. Ani ja, veru. Ani ja. Ale z toho si nič nerob. Hlavné, že pred chvíľou si ma tu obviňoval z rasizmu. Ale tak vy ste východňári. To nepatrí nikam. Tam nie je nič ani nikam, to nepatrí. Mhm. No, ďalšia zóna je na druhú stranu. Motherfuck. Svinia. Ja, či potrebuješ to? Ja to nepotrebujem. No. Ja len tak som to zobral, akože však vidím to no, na zemi. No tak len tak mi to daj. Tak tu máš. Ďakujem. Nevypínajte. Aspoň sa niečo naučíte. Je to lepšia M-ka, keď chcete. No. Ale inak tu nič není. Kompenzátor na R-ko chcete niekto? Už ne. Dobre, pomaly aj smerom do zóny, máme 50 sekúnd. Neviem, či bude treba. Aha, je to blízko, tak nič. Nejaká asi pozadu. Neboj sa, už idem. Mhm. Počujem auto. Ide k nám. Mohlo by. Zastavili hore na kopci, na 230. A nech idú ďalej. Poďte, chod. Kurva, musia ísť poza, tam nevidím na nich. Dobre, zastavili, idú ťa riešiť. What? Okej. Okay. Tak neboli sami. Druhý tým. Toho pri tebe odjebali. Pozor, tam budú ďalší. Healuje sa. Jeden je dole. No fakt, druhý tým, do piče. Dali ťa? Si schovaný? Hej. Hm? Idem. Jeden je pri týchto skalách, kúsok predo mnou. A ďalšie sú ešte v kopcoch niekde. Čakaj, vydrž chvíľu. Oh shit, elektriku. Kokot!
Ja teba dali, Janka, aha, do piče. Kurva, ja som si toho vzadu nevšimol, do piče zjebanej. Á, klasický. Piči tam. Ale nechápal som, prečo došli sem. Však to bolo mimo zóny a dva týmy sem došli. Zo zóny. Som nepochopil. Nuž. Shotguns are very powerful in close combat. Hej, tak zober ich. No čo je, bože moje. Ja, tebe to padlo, aha. Hej, počkaj. Napoj ešte. Continue, rýchlo do piči. No to som vedavý. Počkaj, ty sa vieš hýbať, vieš sa hýbať normálne? No však hej, aha, tam, tak ideme, dobre, ideme, tak idem k sebe. Tak zatiaľ to polútuj, koko, ako to je, aké číterstvo, to fuck. The arena's wide open! Je ty ich môj zostrelovať zo vzduchu už teraz. Ale musel by som dačo mať. Čo, jak to vypadá? Idú som nejaký dvaja. Traja. Traja. Zajeb ich, Richard, zajeb ich. No, zakope padli. Fuck. Ideš po nich? Idem len pozrieť, či sú tu alebo ďalej. Aha, tu sú dole, hej. Tak idem za tebou. Nemáte peťkové náboje? Nemám žiadne. Jaké, hej. Dobre, trafil som ho asi 8 krát vzduchov. Je niekde vo vode. Akože ten mŕtvy či živý?
Už mrtvý. A druhý? Ďalší, neviem, buď bude v budove, alebo ešte hore na kopci. V tých domoch. Dúfam, že v budove zakempený. Zatiaľ clear. Budova clear, no. Má kalacha, no. Potrebujem skôr nejaký ony. Rekrutku alebo dačo. Nemal? Myslím, že nie. Alebo už nemá. Nie, nie. To som od neho neberal. Akurát tak bandáže. To je z ktoré domy? Piči, ja už ide zóna, kurva. Fucking hell. Oh my god. Zeber. Ešte, že si mu to prikázal. Aj však, ja som líder. O to tu som. Mhm. Na tom sme sa už včera zhodli. Niekde na N-ku sa strieľa. Tí koko... Aha, no. Tu je za nami. 260. No what? Ale si ďaleko od nás. Aha, ty si tam v piči. Oh fuck, aj druhý. Oh oh. Počkaj, healing. Ty si kurva ďaleko. 265. Schádza dole z tých oných. Hlava, ale dal si čebe. Dvakrát ho trafím do gebule a on ešte žije. Ja mám iba red dotku. Je halus. Dal si všetkých? No, tento zdochol hneď. Má niečo dobré? Sú tam nejaké extended panvice rodiny. Tohto berem healy. Pri mne sú. Hneď. Už bežím. Musím dať boost. A auto ide nejaké. Nice. Bež, Janka, bež. Čo vyšiel ďalej, kurva, cez okno, alebo kde? Utekáme! Kurva, som sa obzeral. To sú zlí ujavia. No ešte 250 metra a sme tam. Aj naľavo odo mňa je nejaký snajper. Predo mnou sú tí. Čo to ešte na aute. Najebú sa s niekým, kto čaká v tomto meste. Kurva, ďalšia je na piču. Chcelo byť auto. Bože, vedia, nemám healy. Ja mám dva frizzady.
Ja mam 4 bandaże. Mhm. Ani boosty. Boosty ci wiem dać. Kam sa mám pozerať? Teraz jedno jebem na 55-ke. Ďalšie je za kameňom, ale aj tuto by mali byť blízko niekde, možno v budovách. Hodím ti. Ďakujem. Tam pri vode boli niekde, ak sú tie kamene. Na 55-ke, no. Neviem, kde je druhý tým, ale... Dáci by sa hodilo. Zóna, fucking shit. To sa nedopíše. Ešte tu niekde je jeden. Minimálne. No, tak. Zober mu, ona je healy a... Hore v budove. Dole v budove bol. Zomrel hneď. Ale nemal healy. Tento má jeden frz. Zorite, jak to všetko zmizlo, ale ja nič nemám. What? Nič? What? Poď, berem ti frz, daj jeden aspoň. Ani jednu bandáž. Zobral som aj tie. Budeme to potrebovať. Počkaj, Janka, ty si čo všetko pobrala? Ja som si nič nezobrala. Si si istá? No. Lebo som nemala miesto, som si chcela zobrať healy, tak som si dala 6-kový skop na M-ku a medzi tým to zmizlo. Tak ako ešte je to pomerne nová hra, tak preto asi. Sú tam všelijaké chyby. Ale môžem ti dať zo svojich, ako mám. Jeden first aid ti môžem dať a aj ona, dva energy drinky. No ešte, že si taký dobrý, že mi zo svojich dáš. V pohode. Je to obetavý človek, jak hovado. Kam ideš tu, poď. A nejaký scope nemáte? Mm-mm. Lebo ja mám len... Skurvene... Skurvene malé. Tu máš ten first date. Máš dva energetiáky. Počkaj, ale to nie som ja. A čo, tu si, nie? Dobre. Fuck you, ďalšia zóna. 40 sekúnd. Za query. Toto už asi nestíhame vyriešiť, čo tých? No veru, že nie, lebo už táto dosť brala. Ďalšia zóna bude celkom na kokot. Aspoň partiaka. Druhý zdrhal.
strednej, čo to je, okolo tej strednej onej hory, čo to je. Takže nie je až tak ďaleko. Pravej či ľavej? Tuto, napravo. Aha, vidím ho. Počkaj, počkaj, je niekto z hora. Jo, ale neviem, odkiaľ po mne. Spoza auta, oh fuck, nedá sa strašiť. Healujem sa, bandáž, viem. No. Poďme asi, no, sice musím. To idem za plod rašie. Má hlavu. Oh fuck, niekto ma trafil, ale netuším kto. Predo mnou niekde. Hej, hej, hej. Niekde na 120, ne. Za tým autom. Aha, pri tom autobuse. A ešte, aha, zo zadu to si ty. No pri autobuse sa stiahol. Ten je rozebaný. Idem trochu do preče. Musíme do zóny, no. Oh, bože, prečo mi to zrušilo? Okej, okay, dal ma, trafiť. Dal ma cez stenu, no. Hm. Tri hlavy cez neho prešli. Janka, vieš resnúť? Idem. Pri drope. Aha. GG. Koko, to sa nebudem pozerať, detkám to isto ani netrafilo. Kota. Piči tam. Pičovina jak svet. A kto to bola? Prečo Gaben, prečo? Počkaj, čo je to za mapu? No? Stará. Hm. Ja neviem, čo som nastavil, však tam bolo. Aj all tam bolo asi, ha. No asi. No, určite nie. Myslíš? Tu netuším, kde toto už nepoznám, túto mapu. To je nová? No asi. Tak skúsme pekať do toho zne, že tam nikto nechodí. Mhm. What the fuck? Tak to seká to lietadlo na tej mape. To sa ti len zdá. To hra neseká. Dobre. Je bezchybná. Však to nie je ni chyba, keď seká. Však nie. A kto hovorí, že je? Však Ríšo. Ja nič nehovorím. Iba, že sem idú 1, 2, 3. Však to sme my. Nebojte sa, ani nič nenájdu. Gaben, nezatáčaj. Gaben musí zatáčať. Oh shit. Sú dvaja pri mne. Bežím neskoro asi. Takže ja som našiel snipe.
nebol som tam aktivý. Čo iné. Prečo, Gaben, prečo? Venko? Sú dole. Akože on hrá a na mňa bude hovoriť. Čo si na teba hovoril? Prosím? No v myšlienkach, ja som to počula. Nie. Klameš, pozor. Pozor. V myšlienkach? No. Zločinca? No asi. Presne. Ale ja som dobročinec. Richard nám chýba. Snažím sa, ale Gaben. Gaben povoluje toto. To dlho neblblo, vieš, tak muselo za... Tam bude veselo asi. Ty poviem, že hej, no. To je niečo jak škola. Aspoň myslím. Ja dúfam, že ich stiahne tento kopec a ten kemp. Respektíve dva kempy. Nestiahlo. Uha. Akože budeme prví, len nebudú sa dať zvihnúť zbrania a teda. No jo. Neviem. No, už mám zbraň, ale nedá sa mi dať do ruky. Od tebe je niekde. Viem. Kurva, ja mi sa dala za tie ruky. Škoda. Bol, jak ma mohol dať? To píš, keď si tu, to nie, bože. Poď mu fajn. Píči, škoda. V rohu čupel, jak jebnutý kokot. Čo ti zase padla hra? Error som dostal, jak ma zabil. Polke HP. Kokot, jak on mi musel dať určite hlavu do piči. Hneď. Inak to nevidím. Ale chápeš to, tak sme tu prví, máme totálnu výhodu. Poberiem zbraň, ale neviem si ju dať do ruky. Ja to ešte nezaregistrujem. Čo? Čiže klasika.
A potom dopadne týpek a už jebe po mne z SKS. Kokocký internet a všetko do piči. Piči, škoda je ten posledný ťa dal. No som nečakal, že hen tam bude nejaký posratý idiot. Akože zbraní tu je pomerne dosť. Na takejto pičovine. Ale inak nič iné. Niekde na Včko sa mi zdá, že padali vedľa. Na Včko? No, nejakí sa dvaja, traja možno odpojili. Pozrieť. Alebo možno ten hangár vedľa, čo je, neviem, ale to už by vyliezli. Až tu je pozatvárané, takže... Dobre vidieť, to poťahli. Tu je podobne zavreté všetko. Otvorené. Tam jak si teraz? Ale je tu, hej, ale je tu first date. Teraz tu bolo oné, 120 nábojov na kope do UMP, takže tu boli. Mhm. What the fuck? Čo, pozreli oné dve budovy a... Nerozumiem tejto mentalite. Pred nami sa jebú. A, to bolo kde? To bolo niekde. Tam, kde sme boli, teraz vyskočil na 215-ke. Fucking Kirimi, traja. Idú do vody. No, otvorenom sú. Z budovy už je. Dostal trikrát. No jeden sa blíži k začiatku mostu. Hej. Mhm.
Už by tam mohol byť. Je tam. Okay. Na tým modrým autíčkom bol. Ľavé okno len tam. Tam. Čak ja ho tam nevidím. Pozor, už je blízko pri tom aute. Streľal odtiaľ niekde. 20 sekúnd. Opatrne, opatrne. Je, na to utekajme. Aha. Noknutý, ten za autom. Tam na tráve beží smerom k nemu. Jebať. Tiež za tým modrým autíčkom už. Jebať. Počkáme sa na nich zóne. Netrápi ho, zóna ho netrápi. Moc teda nie, no. Trápi, ale nič s tým nerobí. Jeden first day, jeden painkiller mám do piče. Ja mám dva first day a dva Red Bull, jeden pain, ale nemám prilbu. No to som si všimol. Dole je Renka, teraz pôjdu cez cestu dvaja. Domčeku. V budove, tam je na 85-ke a jeden ide cez cestu. Nice. Dobrá zóna. Oni majú vaše healy. Tak budeme musieť ísť do nich asi. Sú tieto budovy? Nie, to je ďalej. Aj tam na tráve beží na 115-ke. Jo, vidím, ale s tou mojou trojkou. No, ja mám len dvojku. A pre tebe, Janka. Pre tebe, Janka. Nemá veľa. Healuje sa. Mhm. Bacha, alebo strieľa po tebe. Noknutý je? Bacha, pri tej motorke na ľavu. Aj strom na ľavu, bacha. Obi dva pri skole. Na ľavu, skole, bacha. Shit, to je kto zas? To je jeho parťák, čo tam okolo skaly behajú. Oni strieľali, však mi sa zdalo, že si správa niekde. Zatiaľ nie, po chvíľku, po chvíľku. Nie, to je niečo iné. Čakaj, tuto za strom, keď budem. Ale rýchlo, lebo budem. Za chvíľku, teraz, môžeš.
Ešte má ten jeden first day, takže... ide zóna. Shit. Priskala svojanka. Pri strome naľavo. Zabijem. Ja to vyhrá, to je bez ono. Nedám ho, no. Zachráni ho, mi chceš povedať. Come on. A, nie, zabrel. Dobre mu tak. Tak mu treba. Ič 90 hit pointov, kurva. Nem tak nás aj tak pojebe. Kurva, škoda, som nemal už žiadne healy. Fucking Gaben. Prečo? Prečo, Gaben? Povedz. Tu máš žabločko, veď ty máš rád. No hej, daj. Chrum. Čo to, ja kam to hádžeš? Nie na vtáka mi to hádž do huby, no to je lepšie. Tak. Tak ja som tam vyrezala, vieš, takú dieru a... Aha. Hod na kolík. Jaže, prečo to tak dobre cítiť? What the fuck? Nejaké lagy tu vypadajú byť. To je skôr. A ešte k tomu aj Gaben zatáča. Máme dve kosy. Kosy? To po tebe? Po mne nie. Ani po mne. To je v paradajse. Či Gaben, daj mi batu.
my god, nezo... Já jinak lepší MK tam byla, keď si chcela. Já mám. Dej. Richard, ty jsi v pohodě? Mhm. Máme regroup. Môžeme ísť po tých oné z Paradise. Lebo aj tak už ide zóna. Holografik netreba nikomu. Môžeš. Však to zober. Čo mám zdobrať? Pokud ja ešte ani vymrdaný batoh nemám. A obyčajný? Ani len obyčajný. Pozerám, že Paradise asi nestíhame pozrieť. Tam budú kempery ešte určite. Batoh tu není. Neviděl jsem. Dvojková helma je tu. To by se mi zišlo. Ne mě. Ale batoh nikde do piči, nemôžem ani hovno brať. Ten holografik ešte chceš? Mhm, nemám nič. Klip. Extended quick draw tu je na AR-ko. Vypadal byť First Aid, ktorý z nejakého dôvodu zmizol. Kam? Dvojkový scope, nechceš? Stále šiatý. Lebo si hovoril, že nič nemáš. Dve káry počujem. Batoh! Nie. Koko, tento nemal batoh, ja nemal. Karko.
Ale až jedno auto som počul na Bčku niekde. Neviem, či zastavili, či čo. Tento má healy. Štvorkový scope. Keby nejaké boosty mal. Asi má, lebo som nebral. Nemal. Počkaj, tu niekde je. To sú z toho druhého auta. Nejaká 80-ka. 85 skala. Videl som. Trojková vesta. Preskočil na tú, za tú vyššiu naľavo. Idem bližšie. Nevidím. Je stále za tom naľavo. Slepý bol sa to vyšiel zvol. Štvorka skôr. Odzadu. Neviem odkiaľ, ale skoro ma dojebal. Tam ho vidím na 255-ke, učeka dole. Má hity. Aj v okne je vzadu. Roknutý, ten v okne je roknutý. Nice. Ja sa healujem, opatrňanka. A ja. Ten tiež, lebo ja som mu dala asi 4 hity. A boosty? Nemáš? Už u nás v dedine, či? Hej, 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 tuto, tuto ono je za... Oh, shit, aj tuto, kuko. Kde b... Dostal. Dosť. Skala 205. Aj tuto v tej budove pred nami. Noknutý. Skala 205 má gebulu. Piči. Skade? Odkiaľ ťa dal? Asi z toho domu, jak si ty niekde zo... Nie, tu je. Hej, teraz. Dole obaja, healnil. Healnem ťa. Červená do piči. Boosty, keď máš, tak by si mohol. Koko, ďalší? Are you fucking kidding me, man? No poď. Ja mám potom nejaké boosty, len musíme ísť do zóny a je v piči ďaleko. Klasika. No, ja síce auto je rozjebané. Niekde z kopca naľavo po mne jebal, myslím. Takže ho nesrezol, na čo? Nie. Kredevinové? Nemal. Cieľ by sa mi hodilo. Nestiel sa mi pozrieť. Nezabij ma gejmo, prosím. Čauko. Pohode. Ufám sa si zlakol. Koľko máš devinových? Ide to, unavený. 190. Akurát tak. Nejakú fajtu, keby si mi dalo. Sa dožijem. Jak kokot bež, ty pičus. Ďalšia zóna je tiež pomerne ďaleko. Má aj minutu. Á, tak to sa dá. Môže tu kempiť ten, čo po tebe jebal. Jop. Napravo páda drop. Ďaleko? Sa mi zdalo, že ani nie. Kurva piča. Tak bandážink. Ale je to tu otvorené.
Čenka, vyhoď pár nábojov. Energetiaky chcete nejaké? Ja ne. Tak túto na cestu vyhodím 4. Si ich potom vyzdvihni a utekám do piče. Idem. Kurva, už to ide. Žijeme? No, sme ledva došli. Zobrala si ich? Mhm. Shit. Ešte to ide pomaly. Ešteže. Niekde hen tam skúsme prejsť cez vodu. Lebo most je asi kokotina. Jo, to veru, hej. Jen tam to je pomerne úzke. Ale tam sa asi nedostaneme predtým, no. Predtým než dojde zóna. Hej, tam je spravený taký oný. A tak poďme tam rýchlo, prebehneme nejak. To nejak. A tu nebudú kempiť nejakí jebovia? Určite nie. Idú na člne? Jo. Za to ich musíme zabiť. LR-ko niekde v piči. Niekde na 260 mohol byť. Hej, hej. Ale neviem, kde presne. Pozri, deviatko väčšie nemá. Nemá, nemá. Ach, neviem teraz scrollovať do piče. Tento... M24. Tento tiež nemal, samozrejme. Kurva. Vádi. Dobre, tento by už mal zdrhať. Aj my. XLR-kár. Si zobral od neho first aidy? Ja nič som nebral práve, že ja tak... som bral nejaké. Bo mne ich nezobralo, som nemala miesto. Dám ti potom. Dík. Nič, môžeme ísť ďalej. 20 sekúnd. A ten SLR kde je? Ja neviem. Počkaj, aha, pred nami, dobro. Kde? To je ešte ja. Ale blízko. Keď si povedal, aha, pred nami. No, lebo ho bolo počuť, tu ho vidím na 285 pri skale. Tu blízko. Čo si mal? Šestku si berem. Okej. Okay. Oh, tento neviem skade strieľa, teda týto. Dobre, že dva čupia niekde. Ach bože. Schytal a išiel preč na 190 za kameňom. Jeden. Ale dvaja by mali byť. Ide zóna, musím sa presúvať. Zabili ho. Ešte tam niekde. Ešte tam niekde. Vidím ho, vidím ho. Ale zóna. Dostal do nohy. Ja ho nevidím. Za týmto kameňom na blízku, čo sú také tri. Ja... Ten za tým stromom má 4 hity. Ja sa healujem. To je pičovina. Už aj tu pri tých domoch, kam mierime, tak tam sú. Ten je dole. Ešte ten, čo rešuje, a tu je... Aj, tu kempí v dome gily. Čaká, ona je dovojde do dverí.
to je elektrika. Víš, musím to riskovat. Už je vonku. Čeká dům. Zaloba už to dozbere. Modli sa. Idem za auto zatiaľ. Piča. Raz som od... Koľko mu zostalo, ty koko, to si musím pozrieť. Ja som mu dal 4 z SKSK a nejaké 2 hlavy z oného. Umpy. Koko, zase 90 hitpointov. Dvaja tam boli. Ja som hentík dvoj. Ja som si však preto nám vlastne dali pokoľ, aby sa resopali. Koko centimeter mu zostal, to fakt. CS-ko je. Piče. Škoda, škoda, že vás obi dvoj dali. More hent, tak sa tam začúpel čosi, kokoť. Absolútne nulová pomoc týmu. Radšej idem do baráku a strážiť kodové dvere. Zasa. Aha, Luzu teraz, čo som hral solo, tak ani raz. Počkaj, ani mi nedalo continue, what the fuck. Čo je? Poďte. Poďte. Poďte, Jan. Poďte. Poďte, Jank. Ja poďte, ako onej? Od znova? No. Nedalo mi continue. Treba to povedať normálne. Ja som tiež, aké poďte do piči. Tiež som myslel, že tam niekoho mlátiš, alebo neviem. Hey. Ale predtým poďte som to povedal. Je to na streame. Ako si to pozrieť? Tak ale vieš, kto ťa počúva? Ty. OK, padla výhra. OK. Tak potom to povedz normálne, nie, že poďte, poďte. Come on, come on. No poď, no poď, poď, poďte, poďte. Takže máme ísť do lobby? Nie. Bože, táto, ak sa tvári, pozri. No som zde. Channel number one. Number two. You have a microphone? Number one. I do. Som stlačila o 2 sekundy vyskočil.
kurva, prečo tu je tak veľa ľudí, že ti jebe, kam idú? Ja tiež neviem, ale tiež som si všimol. Však to nič není. Asi vidia moju značku, alebo čo? My god. A budú tam prví? Čo ti jebe? Dva týmy? Ty kokos, aj viac. Tri týmy, okej. Okay. Shit. No, je to tu rušno. Nevedí, však ja si dám zbraň. A nepôjdem ju hodiť do ruky. Pohoda. Ja mám totálne napiču FPS. Kurva, oni už majú čím strieľať. Už prebieham tretí barák a nič. Ďalší kokot sem dopadol. Daj jaká. Oh, upilovaná paráda. Sú tu ešte niekde? Myslím, že ich tam je pomerne dosť. Tu konkrétne. Bežím, mám aj na oné zbrane. Tu máš len pačko, keď chceš. Hej, no dobre. Pri vás sú už niekde? Neviem. Momentálne tu asi nie. Áno, videl som. Dali do mňa. Dvaja dole. Trochu rozjebaný. Ty, tento mal dve štvorky, keď niekto chce. No. A ešte ten dom na ľavo. Teraz vyšiel. Dvaja sú. Oh my god. Aha, tak tu je v dome. Aha, veda. Mala som trojkovú vestu. Odzadu, are you fucking kidding me? No úter je. Koko, čo ti jebe? Do takého tóneho, čo tu je? Nič. V štyroch domoch jedno UMPčko. Čo to? Ale bola tu aj trojková vesta. Piči. Bola to aj trojková vesta, tak to stojí za to, no. No, tak kvôli nej išli. Počkaj, tu je mrkva. Čo ti jebe? Kurva, tam je v dome, 285. Kokot, všetko do hlavy mu naklikám a nič. To bola iná hlus. Kokot, že tu ešte boli do piči. Však hneď ten zomrel hneď, ak si ho zabil, ne? Mhm. Fuck. Tak jak s týmom. Kde tu ešte dopadali? Blízko. Tam odkiaľ som ja dobehol, nie. Tam jak ideš, tam nie. No, čo? Či jebať na to? Jebať na to. Asi jebať.
Salut. Idu rižu zbierať. Tak, sem nejdu, nejdu žiadny. Jak idem ja a Janka. Dene už pri mne. Tak utekaj. Utekaj k nám. Čo, jeho kamaráti neprišli? Zatiaľ ne. Jeden už beží, ešte kos. Poď. Sekáš, nerozumela som ti. Hlavne preži. Neboj sa, idem ho už zachrániť. Bežia dvaja. Skade? Z toho stredu, ale nedal sa trafiť, škoda. Ja už som tu. Vyskočil a dal mi z prvej hlavu. Vyskočil. Ešte jeden, niekde blízko. Daj, bacha, už ide. Dom. Nechoď po nich. Za ním. Dvaja pri nás. No, ja som ďalej. Škoda do piči. Tak nič. Hovorím, vyskočil z prvej hlava, OK. Dobre, no. Ja už toto nejdem. Tak sa lívuje.
Aha. No dobre. Snad zajtra to opravia. Tak teda čauko zajtra. Čau, čau. Ahoj. It's your turn to ban. Five seconds remaining. Are you gonna pick one or what?
It's your turn to pick. Pretty sure it's your turn to pick. Hey, it's your turn to pick now. It's your turn to pick. A new journey is about to begin. Let's get a move on. Prepare for battle! Yeah. On it. Ready for anything. I'll go where the action is. Time to make something happen. Yes. 30 seconds to battle. They can't stop me. The battle's starting. Yes. This'll come in handy. Out of sight, out of mind. Bounty. Where's my cloud? I journey forth. What the fuck? They won't know what hit them. Oh, I'm going to enjoy this. It ends here. Times are hard for you. What? Let's get a move on. Why did you pick Windranger when I already picked Carry on the bottom? Ready for anything. Man, if you can't last it, please just leave. I'll go where the action is. You thought I was trouble before. Hope we find trouble. Time to move.
They can't stop me. Right. Come on, man. Time to pick a fight. Stop fucking up the CS, man. Ooh, let's pick a fight. I don't know what Track 6 was talking about. You're not completely useless at all. Deny the devil damage! Unorthodox, but effective. Yes. Let's go. Show me what you've got. You're out of your league. No farm for you. Yes. From here to there. Okay. Hope we find trouble. Let's go. Yes, well. I'll go where the action is. First blood. I'm just getting started. Let's move. Let's get a move on. I'm under attack. You fool. They won't know what hit them. Oh, I've killed better. Thank you. They can't stop me. I'll fight anyone that gets in my way. Your bottom tower is under attack. Yes. Trouble, here I come. Yes. It ends here. I'm ready. Okay. Stronger now. Get over here and help. Incoming. Whoa! Haste. No, I'm going to enjoy the Arc Warden. I'll take you seriously the moment you start talking in first person. It ends here. Man, come on. Mm-hmm. Go for my arm. Ready for anything. They won't know what hit them. Very well. On the move. Got it. Let's get a move on. Ownage. Time to make something happen. Not on my watch. Yeah. Devil damage! Where's my cloud? Mm-hmm. Ownage. I'm strong. I'm under attack. Yeah, well played. Mm-hmm. You just had to take the kill. You're out of your league. Time to go shopping. Little help here.
Where to? Moving to position. Yeah. You thought you were winning? Dire snow fortified their structures. Killing spree. Elonage. I always heard the Bronze Legion was weak, and now I see why. Ready for anything. Where to? It's over. Hope we find trouble. Time to pick a fight. Killing spree. Elonage. It ends here. I'll go where the action is. I'm just getting started. Slow. They can't stop me. Elonage. You're not getting what you came for. Let's get a move on. Do you know who I am? Double kill! Dire's courier got killed. Yeah. Those things aren't cheap, you know. You're out of your league. That's how it's done. On it. They... Oh, I'm going to enjoy this. Let your middle tower fall. You're out of your league. It ends here. From here to there. My fucking god. Jesus. Ready for anything. Got it. Yeah. I'll be ready in a second. Very well. Time to move. Here we go. Yeah, Jax, I get it. Yes. Let's get a move on. Yes. Dominating. I'm stronger. What's the opposite of regicide? They can't stop me. I'll go where the action is. On the move. Your top tower is under attack. Yeah. Radiant structures have been snow fortified.
The enemy's bottom tower is down. A 2-for-1 deal. Moving to position. My friend. I can't do that now. Where's my cloud? Yes. I'm not ready yet. That didn't go the way I planned. Yes. Too easy. The fuck, Brittany, ready fuck. For anything. Dire structures are fortified. Oh, I'm going to enjoy this. Ooh, let's pick a fight. The enemy's middle tower has fallen. It looks like Dire fortified their structures. Let's get a move on. Let's move. The enemy's top tower had to go. Taking the high ground! Where do you think you're going? Mega kill! Oh, let's pick a fight. Let's go. Mm-hmm. Yes. Leave it to me. I'm under attack. I'll make you pay for this. Podrete sam pojebal. Next time we could have used a troll ult. But it's okay. Get it together, Wukong. Fucking idiot. I'm ready. Take the runes. Okay. Take the top runes. All in due time. Now! They can't stop me. Need a few more seconds. Okay. I love that sound. I journey forth. Ha! Oh, I'm going to enjoy this. You're out of your league. Under attack. Mm-hmm. Over here. Killing spree. Eyes broken. I'll go with the. Oh enemy. Shit. Very well. Let's go. Don't rush me. When I'm ready, I'm ready. Your timeline. Mm-hmm. You're not the master. Ready for anything. Let's get a move on.
Dire have fortified their structures. You'll never let me hear the end of this, will you, Jax? Not so fast. Every coin helps. Let's talk about the top tower. I can feel it. They can't stop me. The enemy's bottom tower from has fallen. From here to there. Just a little longer. Time to move. Killing spree! Your middle tower is under attack. Time to make something happen. Yes. Yeah. I could do this all day. You should have stayed home. On the move. It ends here. I'll go where the action is. Got it. Haste. On it. Let's get a move on. Please. Oh, nice view. Here I come! Killing spree! What to do? I'm not stopping. Ooh, let's pick a fight. You can see everything up here. Dominating! Wind. Let me catch my breath first. I'm ready. Your top tower is under attack! Did you wonder what that was like? Here it is. Where to? They won't know what hit them. No one's catching me. Regeneration! I'll go high. Yes. Oh, I'm open all night. Let's move. Hope we find trouble. It's warded here. Careful. They can't stop me. Fit for a monkey's paw.
do you think you're going? It's over. Mm-hmm. Even I have my limits. Ready for anything. Wait for it! Niche. Yes. Time to pick a fight. Toto som strašne pojebal. Idiot, lebo som nehral za oného, neviem jak hrať. Kokoc prostý. Mal som dať ultimátku o ten tel. Bože, ja som taký kokot. Feeling. Moving to position. Let's get a move on. Right. Invisibility. Killing spree for you. Double kill. Okay. Okay. They won't know what hit them. A golden thread. This'll come in handy. Okay. This'll come in handy. They can't stop me. Hope we find trouble. Ha! In 5-4. Not even the god. Perfect. Mm-hmm. Not yet. Over here. Here we go. I'll go high. Let's talk about your top tower. Not so fast. It's over. I'll show them what. Who put you in charge of a legion? I journey forth. Ready for anything. No one's catching me. Nice view.
power just shattered into little pieces. Yes. I guess Radiant fortified their structures. It your bottom tower here. Is under attack. None shall master. You really yes. should look at your bottom tower. It's over. No! My poison. Your bottom tower is under attack. Stop them. Dire snow fortified their structures. I'm ready. Oh, I'm not stopping now. Yes. Yes. Oh, I'm going to enjoy this. Okay, little help here. Let's get a move on. I'll go where the action is. Okej, na kedy kokot sme museli hen tam bojovať do piče zjebanej. Idioti. Však ty si sa vracal, ty kokot jebnutý. Bože môj, jep. A golden thread. Bounty. Good thing I erased my name from that book. You should have stayed home. Ready for anything. Mm-hmm. Regeneration. Yeah. They can't stop me. They won't know what hit them. Your top tower taking has the been high denied. Ground. Stone cold, but necessary. I'm stronger now. I can feel it. You can see everything up here. Why do I enjoy it? Hope we find trouble. Your top tower is under attack. Let's get a move on. My legend grows. Let's talk about your top tower. Where to? Dominating. Come on, guys, really? Bože, to sú takí kokoti. Aspoň, že tak. The enemy's bottom barracks have fallen.
Go back. Killing spree. Double kill. One divided against itself cannot stand. Go back, man. A minor setback. Where to? I'll go where the action is. Let's go. I love that sound. Ready for anything. Illusion. Almost. Mm-hmm. It ends here. Yes. What kind of trouble we can get ourselves into? It looks like Dire fortified from here their structures. To there. Where's my cloud? My quiver is empty. You failed. Let's move. Yes, it does. Push the bottom, push the bottom. They can't stop me. No, man, push it. Right. Let's get a move on. Gold for my armor. Bože, to je taká trúba. Your middle tower is under attack. It's over. What? Time to move. What? Damn it. Wow. Parádna hra Gaven. Parádna hra Gaven. Výborne. Nemá chybu táto hra. Nemá chybu. There's still time to win this. Hope we find trouble. Prisábu. Po jednom chodiak, idioti. You thought I was trouble before. They won't know what hit them. I'll go with you. Wow, yes. Wow. Normálne by som povedal niečo sarkastické na to, ale tak koko. Kto by si bol pomyslel, že keď nepôjdete spolu, tak zomrete. Ty vole. Cítim vysoké IQ od týchto ľudí. Yeah. Okay. Yes. Taking the high ground. Very well. Need a few more seconds. A
on the move. Jesus. Koko, dvaja sme ho mohli dať. Však prečo nie? Ready for anything. Bože. Show me what you've got. Where to? Here I come! They can't stop me. Moving to position. Leave it to me. Lots and lots of me. Double kill. Nice, nice, nice. Time to pick a fight. For my beetles. Here, support. Arrive. Come on. The enemy's middle tower won't be making any more appearances. What the fuck? The enemy's middle barracks have fallen. The enemy's middle barracks are no more. Killing spree. Oh. To the moon with you, to be rewoven. The enemy's bottom barracks have fallen. Just a cold pile of rubble. I'm going to enjoy this. Got it. Next. Yeah. The enemy's middle tower has fallen. Let's get a move on. The enemy's middle tower didn't know what to do. I'll go where the action is. Could you? I'm under attack. Radiant victory. Srad na to. Stačilo na dnes. Majte sa.